Čaute, Patrik Bolhodky, fanúšici, vítam vás u nového videa zo Skabutu. Je tu so mnou Samo. Čaute všetci. Je tu so mnou Sebo. Čaute, mafiáni. A je tu so mnou Patrik. Čaute všetci. A ideme zahrať Kahoot a Samodej kód. 558 558 027. 027. Dajte si mena. Tak. OK. Patrik Prešov, Patrick. More dadec je zima. A mafiánstvo. Dobre, máme tu 40 otázok plus jedna taká bonusová, taká zaujímavá, ale ideme na to. Cože? Konečne. Ideme na to. Prvých 20 je Extraliga, ďalších 20 je finál. Takže, prvá otázka. Kto sa stal majstrom Extraligy v sezóne 23-24, takže minulú? Bude to HC19 Humenné, HC Spišská Nová Ves, HC Košice alebo HK Nitra? Yes. Dobre, správna odpoveď. Začíname tak ľahka. Uvidíme, kto vyhraje a koľko bude mať najviac bodov. Je trénerom Liptovského Mikuláša Juraj Fajt? Prosím. Yes. Môžem ísť ešte raz? Zadal nesprávne. Ja. OK, dva dali správne. A zmenili trénera, že čo sa sťažovali. Dobre, nevadí. A Sebo vedie. Akému týmu patrí tento štadión? Bude to Liptovský Mikuláš, Nové Zámky, HC Košice alebo HK Nitra? Výborne. Yes. Výborne. Štvrtú otázka. Nazýva sa zimný štadión Liptovského Mikuláši Titan Arena? Ťažké. Úplne. Yes. Kto mal nesprávne? Ja. Nevadí. Áno, bola som tak. Ja vedem, nie? Áno, Yes. piatá otázka. S kým prehrali otcovia po štvrťfinále v sezóne 23-24? Bude to HK Nitra, MHK Trica Liptovský Mikuláš, Monaco Banská Bystrica a HK Spišská Nová Ves. S kým prehrala po štvrťfinále? To neviem. Zaspomínaj si. Neznám to, iba typujem. Však hovorí sa, že risk je zisk, no uvidíme. Ktorý? Bolo to... Vyrovnané. Ja som mal. Dobre. Jeden mal dobre, ale kto? Ja. No vidíš. Dobre. Vyrovnáme sa. A Patrik je na poslednom mieste a Patrik z Trebišova prebehol Patrika z Prešova. Fucker. Ako sa Ako sa volá volá tento hokejista? Bude to Max Gerlach, Adam Lapšanský, Michal Chom alebo Liam Pekararo? No, tak to ne. Skúsim, typujem. Kámo, ťažké to je. Však toto. Patrik, ty by si ho mal najviac poznať. Ktorý tiež? Ja som dal. Dobre. Výborne. Kto mal nesprávne? Ja. Ja som mal. najviac poznať, lebo hral v Prešove, ale tam nevadí. Ja som to typol správne. Ježiš, nie. Pravda, vyhral niekedy Slovan Extraligu viac ako 2-krát? Mám pocit, že nie. Áno. Výborne. Dal som to, je to tam. Je to nesprávne. Zatiaľ vedie Mafia. Kto bol najväčším ťahuňom HK Nitra v sezóne 23-24? Je to buď Aršan Bolt, Sahir Gil, Samuel Búček alebo Filip Súrak? Táto iba typujem. Výborne, je to správne Samuel Búček. Ja som to dal. Yes. Naposledy v akom extraligovom klube chytal Stano Škorvánek? Bude to HC Mikronové Zámky, Vlci Žilina, HK Poprad alebo Dukla Michalovce? To je ťažké, akože. Yes. Výborne. Zatiaľ ide.
sa mi páči. Kto je prvý? Mafián, druhý Patrik z Trebišova a posledný Patrik z Prešova. Lebo keď ideš rýchlejšie, máš viacej bodov. Bol Extraligy nejaký klub z iného štátu alebo ako zo Slovenska? Pravda alebo nepravda? Prosím. Doriti. Stop it. Get some help. To mal správne. Ja. No, bol A tam to jeden typujem len, lebo ja neznám. No, ako sa nazýva tento hokejista? Bude to Marcel Hašák, Samuel Búček, Lukáš Handlovský alebo Hanu Kuru. A bol aj v reprezentácii na nemeckom pohári. Aj na Kaufland Cup. Po dlhej dobe. 5 sekúnd, 4, 3, 2. Yes. Nice. Doriti. Ani ja. Ja som Kuru. Dobre. Pravda alebo nepravda? Menil sa niekedy názov typu z Extraligy? Pravda alebo nepravda? Toto neviem, či bol takedy typ šport. 8, 7, 6, Ne. 5. Doriti. Time? Next time? Ale menil sa teraz po novom roku 2026, alebo kedy bude zase typ šport. Ty vole, ja som zabudol na to. To tam. V akom slovenskom klube hral reprezentant Pavol Legenda? Bude to HK Nitra, HKM Zvolen, HK Dukla Ingema Michalovce alebo HK Dukla Trenčín. 100% Trenčín. To sa typujem, bo toto neviem. Ďalej Tam Legenda. všetko. Východniar, to je taká veľká napoveda. Doriti. Tam. Áno, je to Dukla Trenčín. Pardon, Dukla Ingema Michalovce. Kto mal správne? Tak. To mal Nakoniec. konečne. Poďme ďalej. Mafia má 9026 bodov. Po 13. otázky má Mafia 9026 bodov. Patrik z Trebišova má 6744 bodov a Patrik z Prešova má 5568. Ideme na 14. otázku. Ako sa nazýva tento hokejista? Ferkosok. Buď to je Matúš Sukeľ, Jakub Linet, Jakub Sukeľ alebo Marek Bartanos. Ja mám To bude tak. 10, Asi. 8, 7, 6, 5, 4. Doriti. Kto A mal ja som sa... správne? Ja. Ja nie. Áno. Ja som mal nesprávne. Kto dal Matúš Sukeľ? Ja som dal Jakub. Ja som dal Matúš Sukeľ. A on má brata, takže nevadí. Ako si ho vypílil. Nevadí. O prostoch nazýva sa zimný štadión Žiliny Steel Arena? Áno, alebo nie. Čipujem. Yes. Na uvoľnenie žalúdkov. No. 16. otázka. Akému klubu sa nazýva Vojáci? Bude to HKM Zvolen, HC Dukla Trenčín, HC Košice alebo HK Nitra. A nehovoríme odpovede. Easy to je. Je to tam. Áno, výborne. Váhal niekto, že mal niektoré viac odpovedí? Ja. Ja. Ja som na prvom mieste, takže ticho. Má 10 900 bodov. 17. otázka. Majú Michalovce prezývku Corgoni? Áno alebo nie? Dobre. No a Patrik prekonal 10 088 bodov a je blízko k prekonaniu Mafiána. No, uháni, kto som. Už som ukončil kariéru. Mám 36 rokov, hral som aj v NHL, Ottave a Bostone, ale aj SK Extraligue takmer 2 sezóny. Kto som? Buď som Kaspar Zdaugavič, David Skokan, Ryan Dmowski alebo Arša Mold. No, mal 36 rokov, hrával v NHL, ale v Extralíge ukončil 2 sezóny a teraz sa o ňom najčastejšie rozpráva. Áno, nie.
Je to Kaspar Zdaugavič. Chytal niekedy Samuel Hlavaj na Slovane? Alebo na farme? Áno, alebo nie? Yes. Áno, veľmi dobre. Kvíz. Ako sa nazýva tento brankár? Bude to Ovečka, Sabo, Glosar alebo Kantor? Kto mal zle? Ja. Ja. Ja mám dobre. Kto mal zle? Ja Ja. som mal dobre. Mafián. No a teraz sa presúvame už na typos SHL. Ježiši Kriste. Jak to s ocharou? Hrali niekedy to Poľčany SHL? Je to Áno. smutné. Yes. Ja som to... Kto mal zle? Ja. Ja plačem. No. Kto je najaktuálnejším ťahoňom Trebišova 2024-25? Bude to Lukáš Hamráček, Kirill Romanov, Patrik Jurčak alebo Jakub Kilnár? Yes. Kto mal zle? Ja. Ja som mal dobre. Že Patrik, Ja som mám dobre tiež. že Ja som Patrik mal- Jurčak. No, to ti počíta. Ja chcem to počaný zase. Do ryti. OK. Patrikovi z Trebišova treba vyhrať jednu otázku, aby ho predbehol. No. Majú Trebišovčania prezývku farmári? Alebo nie? Kto mal zle? Ja. Yes. Ja mám dobre. Kto mal zle? Ja mám dobre. Lebo farmári, lebo asi, že majú tam mobilie, no. No hej. Takže ty z Trebiša, takže ty si to mal zle, hej. Hej. A ja si nečul, že by sme ešte volali farmári. Aký tým má priemerovo na roky najstarší tým, akože bude to Prešov, Skalica alebo Humena? Áno, Prešov. majú tam dôchodkárov, jak sa hovorí. Nie, To naozaj prišlo. ja tiež. Sorry. A bola to Skalica. Vy ste dali všetci Prešov, hej? Prešov. Hej. A však nemajú tam skoro až tak starého. Tak má Dubnica najlepšie presilovky v lige? Áno, alebo nie? Za mňa. Za mňa nie. To je taká chytľava. Taká na rozmýšľanie. Ani za mňa. Nie, nemá. Taká vtávam. Najlepšie má slovenská 18. Pardon, Žiar nad Hronom. No. Aký tým v lige má najviac strelených golov 24-25 teraz najaktuálnejšie po tomto kole? Buď sú to tu Poľčany, Detva, Prešov alebo Žiar nad Hronom. Yes. No. Ja To dal mal zle. Prešov. To mal dobre. Ja som dal to Poľčany. som dal Žiar. A Patrik Prešov predbieháva Patrika z Trebišova. Aj ja. Som dal to Poľčany do ryti. Je Juraj Ovečka najlepší brankár v lige a teraz trošku porozmýšľajte, čo odpoviete. Nie. Ja som dal. Ja vím. Ako brankár najlepší v tomto Keď to bude možno? nesprávne, všetko to tu rozbijem. 6, 5, 4. Ty beka. Ostáva tam iba z Dubnice, Patrik Lietava. Yes. Môže to krát celé. Ako sa volá udalosť, kde hlavne študenti môžu ísť na zápas U18? Bude to deti na hokej, poďme na Slovensko, študenti na hokej, alebo školy idú na repre? Dobre. A Mafián ide dole a Patrik Prešov je na vrchole. Yes. Čo? Za chvíľu. Je Terz Bratislava naozaj z Bratislavy? Toto neznám. Yes. Nevadí. Koľka ty som? Si zatiaľ prvý, ale... No... Ako sa volá tento hokejista? Napoveda, hraje na východe.
Bude to Kirill Romanov, Alexander Prochodník, Čo mi Filip dáva? Branej a Miroslav Gašpar. Ja som typol. Ja typujem. Doriti. No to bol. Ešte v Trebišove, no. A kto mal dobre? Ja. Ja som dal Kirill Serem na to. Romanov. Ja som mal dobre. Koľka ty som? Tam nebol to Filip Brábel náhodou. Nie. Áno, bol to Filip Doriti. Ja som nastrelil. SL 23-24. Bude to HK Detva, HKM Rimavské Sobota, HK Steel Team Trebišov. Veľmi dobre. Kto je na prvom? Sebo. Yes. Dobre. A Paťo, musíš rýchlejšie klikať. Okupujú gladiátori Trnava prvé miesto. Oni. Daj mi dobre. Oni určite. Ty kokos. Akému týmu patrí tento štadión? Sypitka. HK Skalica, Spartak Dubnica, HC Viedna Zumene alebo HK Detva? To neviem, Ja ja neviem. som nechodil. No to ty. Ďakujem. Yes. Aký to bol štadión? Ja. No dobre. Ja som mal zle. A ja. Ako sa volá tento To hrad? som vyšlo ve voda, nech mi tam do toho vyšlo ve vodu. A ho zastrelím. Kozel, Juraj Holi alebo Patrik Jurček? Ja som vás práve... Ja som vedel. Krista, kto to bol? Ja Patrik dva zle. Patrik Jurček bol Ja správna. všetko rozbijem. A Patrik Jurček je na prvom mieste. Chytal niekedy v SL-ke Jaroslav Janus? Áno alebo nie? Yes. Nie, nechytal. Som na druhom mieste, to serem. Aký tým je najmenej vylúčovaný v tým SL 24-25? Bude to Skalica, Slovenská 18, C Prešov, HC Diekna Zumena. Doriti. Yes. A bola Slovenská 18. Kto je prvý? Prvý je... Natesno Paťo z Prešova. Nie, Doriti. Musel poraziť. Martin v SL-ke? Doriti. Áno, bol. Krista. Doriti. OK, skoro sa zatiaľ nemení. 38. otázka. Akému týmu patrí tento štadión? Skalica, Dubnica, Trebišov, Prešov. Yes. Yes. Je to tam. Je trénerom Humenného stále Martin Štrba? Ja neviem, ja som typol, hej? Yes. Ježiši Kriste, čo mne? Musí byť. Kto je prvý? Paťo z Trebišova. Prešova. Yes. 40. otázka. Ako sa volá tento hokejista 24-25? Teraz slnkom hashtag Popotík. Počkej, to kto je? Počkaj. Paťo, mal si ho v minulom kvíze. Doriti. Ja to počal, že to zabijú. Ja som dal Alexandra Perešúka. Ja som dal, že je Glasková. Takže nikto nemá správne. Čo znamená toto gesto rozhodcov? Ty vole. Bude to hakovanie, sekanie, podrázanie alebo trestné striedanie. Teraz si môžete vylepšiť vaše pozície. Yes. Yes. Ty beka. No, To je prvý. Som ja prvý. stáva Patrik z Trebišova. Na druhom mieste sa stáva Mafia. A na prvom mieste sa stáva Patrik z Prešova. Yes. S 20 bodmi. Gratulujem výhre. Yes. Dobre ľudia, takže toto bol najlepší súboj. Takže kto skončil druhý? Mafián a na treťom Patrik z Trebišova.
Dobre ľudia, pekne sme to zahrali, škoda, že neprišli ďalší ľudia ako Dávid a tak, ale nevadí. Ďakujem Sebovi a Patrikovi za dobrý súboj. Nemá zač, more. Ale nie, že ďakujem, že ste mali ten súboj. Ja chcem ešte raz ísť. Chcem odvetu na budúce video. Dobre, môžeme. Dobre, vytvorím, keď sa mi podarí. Dobre, Samovi ďakujem, že bol aj moderátor, aj tvorec toho kvízu. Nemáš za čo. A jak sa potvrdilo, zatiaľ Patrik prešiel víťazí, Ali má zatiaľ, ale Mafián skoro sa skoro ku mne približoval. Alebo bol blízko pri mne. O 294 body. Všetci diváci, čo sledujete Patrika Bossa, padíte mne, ja som lepší. Paťo, chcem odvetu. Dobre, potom po popisku videa budete mať Samov TikTok, Patrikov TikTok, Sebov TikTok a dajte im tam follow. Áno. Dobre ľudia. Čaute. Čaute. Mafiáci.